Tu je 5 dôvodov, prečo je varené jedlo od Pet Chef to najlepšiu voľbu pre vášho maznáčika. Prvý dôvod. Čerstvé prírodné ingrediencie. Pet Chef jedlo neobsahuje žiadne umelé konzervanty, dochucovadlá ani prísady. Je pripravené z čerstvých surovín, z čerstvého mäsa, zeleniny a zdravých sacharidov. Druhý dôvod, šetrné k citlivým brúškam. Mnohí psi majú problémy s trávením, alergiami alebo sú vyberaví pri jedle. Pet Chef je ľahko stráviteľné, bezlepkové a ideálne pre citlivé brúška. Tretí dôvod, rýchle a jednoduché. Pet Chef jedla prichádzajú priamo k vám domov zamrazené. Stačí ich vybrať z mrazničky, počkať kým sa rozmrazia a môžete ich podávať. Štvrtý dôvod, lahodné chute je pre vyberavých psov. Ak váš pes nie je nadšený z granul alebo konzerv, toto je preňho. Ich vôňa a textúra sú bližšie prirodzenej strave, takže im neodláni ten najvyberavejší pes. Piatý dôvod, schválené veterinármi. Recepty Pet Chef sú vytvorené podľa odborných odporúčaní veterinárov a obsahujú všetky potrebné vitamíny a minerály, aby váš pes bol plný energie a zdravý.